No, oficiální kultura se tomu říkalo, ale vlastně co běželo v televizi nebo takový ty festivaly v Sokolově pro mír a se Sovětským svazem na věčné časy a nikdy jinak, jako s tím jsem já a mý kamarádi všichni nechtěli nic mít společného. Pro nás to byl ekl, lezení do zadku bolševikům, za každou cenu vystoupit v televizi, aby měl nějaký výhody. To nebyla naše parketa. Zelená je práva, fotbal to je hra a ten míč kulatý, věc je záludná. Naozaj, jakože Československo v tých 70. rokoch, akože to bola kultúrna púšť. Buď pozdravená naša Bratislava, rozkvitajúca do krásy. Buď pozdravené mesto naše, kde býva s nami mier i jas. Tisíce srdc ochráni a piesne vďaky znejú v nás. I'm a stranger to everything, I love you alone. O undergroundu v Československu se dá jako přibližně mluvit někdy od první poloviny 70. let. Vytvořila se taková subkultura lidí, kteří vlastně nechtěli s tou normalizací a s tou politikou mít nic společného. Nechtěli mít nic společného vůbec s tou společností. Chci pozvednout číši na krásnou budoucnost naší země, na přátelství se Sovětským svazem a ostatními pokrokovými silami světa. Když je dnes člověku 20, chce se mu hnusem zvracet. Působení ideodiverzních a emigrantských center v současné době se orientuje především na mládež. K dosažení tohoto cíle jsou využívány všechny formy masového i individuálního působení. Bylo to takový prostě naprosto nezávislý. My jsme nechtěli je, oni nechtěli nás. To bylo to hlavní, co jim vadilo. Že to bylo něco, co nebylo pod kontrolou. Byla to generace hippies a například právě bezprostředné chování, vlasy, oblečení, alebo sadnutí si hoci na zem, no tak to oni vedeli a cítili, že to je ich prejav slobody a my sme tu na to, aby si tu niekto nemyslel, že tu je nejaká sloboda. Totalita neumožňuje ze své podstaty, aby tam byla skulina. Prostě když je v totalitě jenom jedna skulina svobodná, tak už prostě ta totalita má díru, kvůli které by mohla přijít o svoji úplnou totalitní moc. Okrem hudby bol štátnou mocou kontrolovaný aj knižný trh. Ale aj v tejto atmosfére si autori našli svoju cestu. Neoficiálnu a zakázanú literatúru rozmnožovali po domácky cez kopírovací papier a distribuovali doslova z ruky do ruky. To, čo sa hovorilo v domácnostiach a nebolo prezentované na vonok, lebo o tom nehovor, o tom sa rozprávať nesmie, tak to bol samizdat. V Rusku už pro takové knižky dávno měli název. Samizdat. To, co si tvůrci vydávají sami na vlastní pěst i na vlastní riziko. Hlavní myšlenka samizdatu je možnost překonat cenzuru a číst knihy, které číst chci. S vlnou opozičných aktivít vzniká aj nové pomenovanie odporcu režimu disident. Pôvodne tak boli nazývaní odpadlíci od vládnucej ideológie, najmä bývalí členovia komunistickej strany. Neskôr sa použitie rozšírilo na všetkých odlišne zmýšľajúcich občanov, ktorí hájili možnosť slobodného myslenia. Klasická predstava disidenta je predstava človeka, ktorý sedí v menšestrákoch a vo svetri, ale disidentami sa stávali ľudia z rôzneho sociálneho prostredia. Išlo o bývalých funkcionárov komunistickej strany, o ľudí, ktorí pôsobili v bezpečnostných zložkách, išlo o rôznych umelcov. Do tejto skupiny patrí aj mladý, talentovaný študent Bratislavského gymnázia Tomáš Petřivý. Veľa číta, píše básne a poviedky, zaujíma sa o rôzne druhy umenia. Sloboda je pre ňoho nadovšetko. Tomáš bol veľmi, veľmi intenzívny. On proste vysielal do prostredia, v ktorom bol
veľmi silné signály. On nikoho nenechal ľahostajným, či v dobrom, alebo zlom. Tomáš byl veľmi citlivý človek, veľmi inteligentní, ale řekla bych veľmi křehký taky. Ako keby nemal kožu. Také obnažené nervy, všetko neustále vnímajúce a bezbranné. Zoznámili sme sa v kine Mladosť a zoznámili sme sa na filme Kdo seje vietor, žne búrku. Bolo to, jak keď vypustíte proste vtáčika medzi dravcov. Nikdy človek nevedel, čo tento človek vypadá ti, čo sa mu zastane. V tom čase sa v umení teší veľkej obľúbe žáner happeningu a performancie. Aj v Bratislave mu prepadnú skupiny mladých výtvarníkov a umelcov. Ale v neslobodnom verejnom priestore vzbudzuje akákoľvek neobvyklá aktivita podozrenie. Napríklad, keď Tomáš Petřivý symbolicky položí pred vchod krajskej prokuratúry pred justičným palácom labor s vodou a mydlom. Tá moja skupina, ktorá si hovorila degenerovaná generácia, a dodnes vám nepoviem, či sme viac tým mysleli seba, alebo tých okolo nás. Nikdy sme sa o tom nejak veľmi nebavili. Lídrom týchto aktivít v bratislavskom prostredí je Ján Budaj. Zgrupuje mladých umelcov v dočasnej spoločnosti intenzívneho prežívania. Pod touto hlavičkou sa konajú rôzne intervencie do verejného priestoru. Nie vždy to znamenalo nejakú politickú konfrontáciu s tou realitou, ale aj, pretože jednoducho nám ukradli ten verejný priestor. A zažiť v tom verejnom priestore sám seba, to bola zriedkavá možnosť, zriedkavá komodita. Umelci, ktorí si navykli v 60. rokoch na slobodu, sa jej nechcú vzdať ani v novej normalizačnej realite. Tak vzniká v 70. rokoch neoficiálna umelecká scéna Underground. Bol to úšklap skoro nad vlastnou biedou, nad vlastnou klietkou. Kamera! FAMU to bola vtedy ikonická škola v Československu. Dostať sa na FAMU naozaj nielen pre filmárov, ale aj pre fotografov bolo, akože to bol ten Olymp umelecký. Tomáš začal študovať dramaturgiu, scenaristiku a myslím, že tá Praha ho neskutočným spôsobom oslovila. To naozaj bola otázka času, že sa skontaktoval práve s tými prostrediami. Boli tam tie disidentské spoločenstva. Toto všetko, ako nemohlo Tomáša obísť. Teďka vidí, že přesto, že sú nejaké poměry, tak sú tady lidi, ktorí se chovají zcela vnitřně svobodně. Za odpor proti režimu zaplatia mnohí z nich vysokú cenu. Šikana, vypočúvanie, prenasledovanie a dlhoročné tresty vo väzení. Underground primárne nechtiel zbožiť ani totalitu, ale oni si začali. Oni si proste do nás pustili a i když je krysa v rohu, tak sa stejne brání. V polovici 70. rokov sa stupňuje tlak na neoficiálne subkultúry. Najviac si to odnesú členovia pražskej skupiny Plastikov. V roku 1976 je pozatýkaných takmer 20 členov a fanúšikov skupiny. Ta genialita Václava Havla a Jiřího Němce spočívala práve v tom, že řekli, tady je moment, na ktorým sa všichni spojili a bylo by škoda tohleto společenství, ktorý sa proti tomu procesu s plastikama postavili, tak by bylo škoda ho prostě den ze dne rozpustit. Jo? A tak dali dohromady ten text, který byli všichni ochotní akceptovat. Ať žije Charta 77. Charta 77 predstavovala občiansku iniciatívu, ktorá upozorňovala na nedodržiavanie ľudských a občianských práv zo strany komunistického režimu v Československu. Upozorňovala na to, že hoci sa Československo medzinárodnými zmluvami zaviazalo dodržiavať nielen ľudské občianske práva, ale napríklad aj kultúrne, sociálne, hospodárske, v praxi k tomu nedochádzalo. Už potom, ako Tomáš
podpísal chartu 77, EŠTB krúžila okolo, prejavovala záujem, zisťovala, kto sú ľudia, s ktorými sa stretáva. V normálnej demokratické spoločnosti má tajná služba za úkol hlídať teroristy, pašeráky drog, lidi, kteří se dopouštějí nějaké organizované trestné činnosti. K tomu má ta služba různé nástroje, odposlechy, sledování, možnost tajných prohlídek bytu. A tyto nástroje, zpravodajské, velmi nebezpečné a velmi účinné nástroje, v totalitním režimu používá ta služba proti oponentům toho režimu. Štátna bezpečnost se snažila aj prerušit kontakty Bratislavy, treba s predstaviteľmi v Brne a v Prahe. A na to využívali také metódy, že na diaľnici zastavili auto, vyťahli človeka na najbližšiu úradovňu, kde s ním spisovali zápisnicu a takýmto spôsobom ho šikanovali. A tí ľudia sa chceli len stretnúť, chceli sa len porozprávať, nič viac. EŠTB sa bála, slovenská EŠTB, aby sem proste neprišla charta, aby sem neprišli tie myšlenky. A Tomáš sem prišiel ako taký nejaký posol s tou chartou. Nevedeli, čo s tým bude. Když byl Václav Havel zavřený v zimě v roce 78, tak jsme se s Olgou Havlovou domluvili, že tam manžel, já a naše dvě děti strávíme 14 dnů jako na zimních prázdninách. A tam ležela taková mapka. Na ní byla cesta Československo-polského přátelství. Já jsem se na to tak dívala a ptám se manžela, prosím tě, to fakt jako tam můžou, jako jak Češi, tak Poláci, a můžou tam jít společně? On říkal, no. A já jsem říkala, no to je úžasný, to bychom se mohli setkat s polskýma lidma z opozice. A když se Václav Havel vrátil na jaře z vězení, říkal, že má známýho, a to byl právě Tomáš Petřivý. V tom čase Tomáš Petřivý, na rozdíl od ostatných disidentov, vlastní cestovný pas. Má kontakty na Polsku nezávislú kultúrnu scénu a osobne sa pozná s významným predstaviteľom polskej opozície Jacekom Kuroňom. A tak v lete 1978 zorganizuje historické stretnutie československých a poľských disidentov. Situácia, že sa dokázali stretnúť ostre sledovaní disidenti a ešte stretli sa na stezce polsko-československého priateľstva. No tak toto bolo veľmi symbolické. 20. september 1978 som nastúpil na vlak do Varšavy. Československý pasovák mi dal automaticky pečiatku a potom pozrel do povestného zoznamu a povedal: do Poľska nepôjdete. Do očí mi bol vstreknutý kasér a na rukách mi zaklapli putá Made in Poland. Potom som sa dočítal v správe, že som drgol do jedného príslušníka a on spadol. Aj na tom založili obvinenie. Do nikoho som však nedrgol. A nikto nespadol. Tri dni je vypočúvaný na pražskej EŠTB. Je na ňo vyvíjaný nátlak, vyhrážajú sa mu vyhodením zo školy, ale napokon ho prepustia. Tomáš sa vracia domov do Bratislavy. A EŠTB zakladá signálny zväzok s krycím menom Zlatan. Poslední setkání, už zase neuskutečněné na těch hranicích, bylo 1. října. Pro mě je to důležité datum, protože tehdy zavřeli mýho tatínka. Můj otec byl obviněn z útoku na veřejného činitele. A vlastně Tomáš byl nepohodlný svědek toho, že viděl, jak mýho tátu bijou. V tomto bode sa spúšťa domino. Štátna moc sa do ňoho oprie a začína sa kolotoč výsluchov. Je obvinený z rozširovania protištátnych a protisocialistických písomností, zrušenia verejného pokoja, napadnutia verejného činiteľa a napokon aj zosmiešňovania československo-poľského priateľstva. Tým sa snažili ho zastrašiť, prípadne ako znevierohodniť jeho výpoveď. EŠTB ponúka Tomášovi utajenú spoluprácu, ktorou by vyriešil svoje problémy. On to odmietne. Po tom, čo Tomáš Petřivý odmietol utajenú spoluprácu so štátnou bezpečnosťou, stal sa cieľom ich perzekúcie. Rektorát FAMU mu v novembri 1978 oznámil, že vzhľadom na svoje správanie na hranici
je vylúčený z vysokoškolského štúdia, pretože kazí dobré meno fakulty. Eštébe začína Petřivého otvorene sledovať. Objekt bol po celú dobu sledovania pod kontrolou pracovníkov. Jeho správanie bolo veľmi nervózne. Keďže bol vyhodený z vysokej školy, dostal povolávací rozkaz, bol odvelený na vojenskú službu do Martina. Tam sa pokusilo samovraždu. Keďže mal veľké psychické ťažkosti, lebo mal problémy s políciou, v dôsledku toho ho vyhodili z Pražskej fakulty filmovej, tak celý bol nešťastný a upadol do depresie a musel byť prijatý do liečebne, do Pezinku. Čiže už to je dôkazom toho, že nebol v nejakom ľahkom stave alebo že by niečo predstieral v žiadnom prípade. Napriek tomu, ako náhle bol prepustený, hoci mal pezinský nález, mal nález odo mňa a od kolegu, ktorý jasne hovoril o všetkých symptómoch a prekážkach a diagnózach, ktoré k nemu patrili, tak napriek tomu vojaci si povedali, že oni si to preveria, či teda sme to nevymysleli, tie nálezy, a či teda je to skutočne pravda. Po tom, čo vojenská kontrarozvedka zachytila informácie o jeho sebapoškodzovaní, vyhodnotila to ako pokus vyhnúť sa vojenskej službe a obvinila ho, na základe čoho ho vojenský súd odsúdil na 10 mesiacov odňatia slobody nepodmienečne. Nie jeden vojak sa takto vyzul z tej prezenčnej služby, ale Tomáš už ako disident mal iný dohľad, podľa mňa, vojenskej tajnej služby, a jemu to neprešlo. Boli dreviny, tady to išla ulička. A tá lavička, asi táto, tu bola niekde. A keď som zhora išiel do mesta, asi som išiel sa najesť, alebo čo, nepamätám si to, tak na tejto lavičke ležal nejaký mladý človek, tvárou dole, a občas sa objavil nejaký stón a bol to Tomáš Petřivý. V tom čase si mal odpíkať ďalší 10-mesačný trest. Vracajú sa mu samovražedné myšlienky. Jeho život je v troskách. Depresia a neschopnosť si poradiť s tým problémom, ktorý ho zasiahol, tak som sa mu to pokúšal rozhovoriť, tie jeho také chmúrne myšlienky, a pol hodinu som s ním strávil a celkom sa mi to podarilo. Človek môže vidieť do budúcnosti a jasne poznať tú jedinú alternatívu, ktorá je možná, ale tých alternatív je viac. Vtedy som si vymyslel jednoduchú pouličnú akciu. Nakreslil som dva kruhy na chodník. Do jedného som sa postavil a čakal, či sa pri mne niekto zastaví. Ale nik si ma nevšimal. Ten druhý kruh zostal prázdny. Ako je veľmi ťažko sa do toho vcítiť. Ako my, ktorí sme nikdy nič takéto nezažili. Akože to zásadné, základné obmedzenie slobody, tak mám pocit, že si to asi veľmi ťažko vieme predstaviť. A pre neho to asi bolo naozaj o to ťažšie, že jednak teda mal pocit, že tie tresty sú absolútne nespravodlivé, hej? Že je vlastne politický väzeň. Mám ešte otvorený účet s týmto svetom. Nespracované impulzy, tlak nerealizovaných nápadov a v lenivosti a pochybách neuskutočnených plánov, ktoré ma tu bez preháňania vodne v noci strašia. A oni, len oni robia toto väzenie naozaj väzením. Už si nemôžem dovoliť ďalšiu porážku. Až sa vrátim, obídem ľudí, zistím, koľko z nich rezignovalo, a s tými, čo ostali, začnem. Po odpíkaní súdneho trestu sa Tomáš Petřivý vrátil do civilného života a snažil sa opäť kontaktovať svojich bývalých priateľov a kontaktovať svojich priateľov v Československu, ale aj
aj v Polsku a pokračovať v tom, v čom začal v roku 1978. Podarilo sa mu tieto kontakty obnoviť, ale medzi priateľmi sa skrývali aj ľudia, ktorí boli naverbovaní štátnou bezpečnosťou. Tomáš vlastne do toho bratislavského prostredia priniesol nejaký úplný iný level, inú úroveň tej takzvanej protištátnej činnosti. A toto vlastne chceli ako eštebáci trestať a proste nasadiť represie voči takýmto ľuďom a zastrašiť ich, alebo ich aj teda úplne nejakým spôsobom zlikvidovať. Pre nikoho nebolo normálne a samozrejme ako pre neho ísť do toho stretu s režimom frontálne. Ísť do neho naplno pod svojim vlastným menom a so všetkým rizikom. Veľmi rýchle ho predvolali, veľmi rýchle ho vyhodili zo školy, veľmi rýchle ho prvýkrát zbili, veľmi rýchle zistili, že je ale rezolutný odporca režimu. A odporca režimu, ktorý dáva najavo aj isté pohrdanie nimi. Režim sa ho neustále svojimi opatreniami, či už zo strany štátnej bezpečnosti, alebo súdov, alebo prostredníctvom iných administratívnych opatrení, snažil vytlačiť na perifériu spoločnosti. V roku 1984 sa Tomáš Petřivý znovu dostáva do väzenia. Odsedí si 4 mesiace za incident na zastávke električky. Po návrate z výkonu trestu sa snaží obnoviť kontakty s českým prostredím, publikuje v samizdatoch a preváža zakázanú literatúru z Prahy do Bratislavy. Dokonca zvažuje emigráciu. No k tomu už nikdy nedôjde. V máji 1986 ho nájdu v jeho byte bez známok života. Mal iba 30 rokov. Bolo to veľké prekvapenie pre nás. Vlastne sme sa dozvedeli nejak po nejaký dobie, že bol nalezený doma. Smutek, no, tak co cítite? A ešte v takovej, ako něco iného, když umře človek starý, kde to považujete, že to je završení nejakého života a něco iného, když takhle mladý človek. Ta STB videla, že on přináší do Bratislavy pražský maníry. Že přináší to, co se v Praze děje. Že on najednou to chce realizovat v Bratislavě. A proto po něm šli jako velice ostře. A ten akt pomsty tohleto dokonal. Sa dá pripodobniť ku komete, ktorá preletela našimi životmi. Kometa ukazuje smer. Hej, toto je východisko. Poďte takto za mnou. Toto sú hodnoty, o ktoré chceme zabojovať, na ktorých nám záleží, ako ktoré chceme žiť. Hej, aj v podmienkach, kedy to nebolo veľmi jednoduché. Úplne najlepšie ho charakterizuje jedna veta, ktorú on sám napísal do svojho denníka. Som presvedčený, že keď niekto je dosť veľký na to, aby sa nevtesnal do šablóny, treba rozšíriť šablónu a nie zmenšiť človeka. Niekedy som si kladol takú otázku, čo by robil Tomáš, keby bol naživo. Ja myslím, že by písal, že Tomáš bol veľmi nadaný a chytrý, talentovaný spisovateľ. V politike by nebol. Možná by dělal filmy, nebo nejakú produkci, nebo prostě on bol tak otevřený, to spektrum bylo veľký. A takých ľudí je strašne škoda, pretože chýbajú. Naozaj mal veľa talentov. Ale v skutočnosti všetko to bolo redukovateľné naozaj do toho slova básnik. Dielo skončené je, verce alebo nie. Múza moja, je to jedno. My nespíme bez tak vedno.
Thank you.